Vo imia Otca i Syna i Svätého Ducha, sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu. Drohé i vozľúblené bratia i sestry, dneska je 5. nedíľa Veľkého postu a my z lásky ku cerkvi spolu s ňou prežívame tú veľkopostnú nedíľu. Spolu s bratmi, svojimi sestrami, za ktorých Kristus umer po celom svete našich pravoslavných bratov i my tiež spolu s nimi dneska čítame Evangelie o pokori i slucháme o lásky. V dnešnom Evangeliu sme čuli, jak za Isusom Kristom prišli dvoje apostolov, Jan a Jakub, a prosili ho, že by, keď bude raz vo slávi, keď bude raz carom duchovným, že by boli po jeho pravici aj po jeho ľavici. Lebo Isus Hristos tesne predtým povil, že bude vydaný hriešníkom, pohanom do rúk i bude zbitý, opľúvaný. A oni mali takú nádej, že premôže toto v nepriateľoch a že zavládne jak svítsky car. A chteli byť jak ministri okolo neho. A Isus Hristos im povil tak, vo svieti to tak chodí, že jedno vládnuť druhým, ale u vás naj tak nebude. To chce byť väkší, naj bude ostatným služobník. A kto by chce byť jak staršina, mať autoritu jak starší, naj bude všetkom sluha i otrok, do slova rab. Lebo ani ja, hovorí Kristus, jem neprišol, že by ňa obsluhovali, ale jem prišol slúžiti. I tak nám treba, pozľúblené moji, nechtiti ovládati ľuďmi. Nechtiti mati moc nad druhými. Nechtiti nutiti druhých do čohokoľvek. Nebyti panovačni. Za to sa aj modlíme vo veľkom posti mnoho raz, že by nám Hospod Boh nedal ducha ľubonačalia, to znamená láska načalstvovati, láska byti načeli, byti peršom a všetkých ovládati a manipulovati a riaditi. Nedaj nám Bože takého ducha. Nedaj nám Bože, aby sme chtili druhých nutiti na svoj obraz, ale služiti a ľubiti. Toto nás učí Kristus. I vtedy bude ľubov, i vtedy bude dobro, i bude družba i priateľstvo medzi nami. Nikto naj nechce nikoho do ničoho nutiti, ale služme jeden druhomu a spoločni Bohu. Všetko ochotni robme jeden pre druhého i Hospodu Bohu na slavu. I dneska jej pamiatka Sviatej Marii Egypetskej z Egypta. Ženy, ktorá od 12 rokov sa oddala hriechu, lebo ju nikto nenaučil. Bola z Antiochii, z dosť takej pohanskej zemli a nikto ju nenaučil, nezachránil. Nikto ju nezachránil od toho, že by nedoraňala sama sebe i telo i dušu tak strašne. I ona chudák, netreba nám ani zrnkom ju osuditi. Ona chudák, tá je každý hriešník je chudák. Mnoho doraňala dušu svoju i doničila i došpinila i telo. 17 roky tak
strašný žila. Zvádzaním mužu. No potom raz išla s neznajúči, kde ide poriadni, len kvôli tomu, že bola meštu ľuďmi, sa ocitla meždu putníkami do Jerusalima, na Golgotu. A keď tam došla a všetko išli do cerkvi, ona zistila, že nemôže vojti. A sa rozplakala i tam bola ikona Bohorodici i pri nej poprosila Bohorodicu, že by jej pomohla odstraniť túto prekážku, kvôli ktorej ona zistila, že nemôže prítiť ku Bohu. Nemôže prítiť ku krestu Christovmu. Nemôže vojti do chrámu Božovu. Vidíte, nerozkopla dveri, že by tam môže neslušne oblečená a zvodne chodila po cerkvi a zneúctila ju. Nerozkopla. Ale molila Boha i prosila, že by jej pomohol normálny vojti. Normálny vojti. I Boh vyslúchal jej molitvu, za ten plač jej odpustil i ona mohla vojti, vnuka sa pomodliti i potom z vďačnosti za také veľké odpuštenia a rýchle zasiatila svoj život už len Bohu a prežila v púšti v molitvách takmer 50 rokov. I tak sa stala veľkým vzorom vďačnosti i lásky ku Bohu i čistoty. Ona potom očistila v molitvách všetko svoje myšlienky i telo i namiesto veľkej hriešnice sa stala anhelom podobná. I keď prišiel starec Zosima a ju tam našiel v púšti po mnohých rokoch, uvidel, jak pri molitvi sa vznášať na zemľou a pri chôdzi chodiť po Jordáne, po ríky. Takú veľkú dosiahla duchovnosť i čistotu i sviatosť. I tak sa stala pre nás veľkým príkladom. I tretiu vec, ktorú dneska nám treba povisti, je, že što pre nás dneska toto všetko znamená. I my veľoraz robíme chyby podobne. A znáte v čom? Že chceme za každú cenu, že by bolo po našom. Také tiež taká láska riaditi všetko. I sami sebe, i druhých, že bolo po našom. A tak ideme aj tam, dnes sme povolaní, robíme to, čo nám netreba robiť. Chceme to, čo nemáme blahoslovené. I že by bolo všetko v živote našom po našom. Podľa našho názoru, podľa našich predstav, podľa našich túžob, že by bolo. I tak sa dobíjame, veľa vecí sa dobíjame v živote. Toto ja tvrdohlavo chcú a jeden veľký duchovník hovorí, že keď sa človek dobíja cez dveri, vin sa prebije, len šťastný nebude. I tak hovorí, netreba nám v životi tvrdohlavo chtiti za každú cenu to, čo my sme si vysnívali. Netreba rozbíjati dveri, ale treba zdvorilo klopkati. Jemni zdvorilo klopkati. A to platí úplne vo všetkom, aj v láske. Aj v láske meždu mladými ľuďmi. Aj v nej platí, že ľubiaci nemôže nikoho donútiť ľubiť, ale môže inšpirovať. Láskou sa dá inšpirovať. A kto je, aké je tá láska zdvorila, aké je tá láska krásna a nenasilná. A ten druhý je schopný sa inšpirovať, keď je schopný ľubiť, pozľubiť. Musel by byť z kamenia, že by nevozľubil. I tak druhých inšpirujme láskou, všetkých,
muž, ženu, žena, muža, chlopec, dievča, dievča, chlopca, inšpirujme lásku svoju. Veľkou a obetavou. A toto ostatné naj sa inšpirujú. A naj sa dajú inšpirovať lásku. Druhých ľúbme, a keď nás druhí ľúbia, odpovíčme láskou. Lebo inakšie bude zle. V tejto oblasti sa robia veľké chyby. I o nich píše otec Andrej z Cypru, hovorí tak svoje skúsenosti. Mal jednu virujúšču divčinu, ktorú ochabil chlopec. A ona silou sa dobijala ku ňomu nazad, pol roka. A znáte, aký bol výsledok? Ochorila. Úplne ochorila. Nedobre. Treba sa snažiť, ale nie za každú cenu. Lebo inakšie bude zle. Druhá jeho virujúšťa hovorí, zas inakšiu chybu robila. Nevirila, že by ju takto mohli ľúbiť. I ona ľúbila chlopca, on ľúbil ju, ale ona tomu nemohla uveriť. I hovorí, otec Andrej jej tak hovorí, on ťa ľúbi, ty len buď spokojná, ty len kľudni sa ku ňomu šumni spravi, on ťa ľúbi. A ona hovorí, to nie je možné, nie je im škareda, je im zlá, to nie je možné. I tak hovorí jej tak, no keď chceš fňukati, keď sa ti páči fňukati, a fňukaj, ale z toho nič. To nie je cesta toto. Keď chceš mysleno bičovati sama sebe, ta bičuj. Len potom neobvinuj Krista. Lebo i ty ľubíš Joho, i to ten chlopec ľubí tebe, a to len tvoja vina, že neznáš normálni uvieriti s dôverou i sa normálni spravati, všetko krásne, priateľiti, i všetko bolo výborné. Bo si dúmaš, že tu je škareda, alebo nedobrá, neznám što. I tak človek môže toto pohubiť. O tretej virujúštej hovorí otec Andrej. Išla na výberové konanie do zamestnania. A hovorí, oče, sa pomolite za mňa, pojdu na výberové konanie a ja si dúmam, že to z toho nebude nič. A hovorí, a čom si dúmaš, že to z toho nebude nič? Ona hovorí, to bude bola už 9 raz a teraz 10 raz to určite bude toto isté, že nič. A otec Andrej hovorí, no to ti bude po víri tvojí. Keď nevíriš, no nič nemôže byť, keď nevíriš, tak ja Hristos povil, naj ti bude po víri tvojí. Keď víriš, že nebude, no to nebude. Je hovorí, sa spamiataj i nič tak dobre nebude. Oveľa lepšie máš šancu, keď budeš i ty so optimizmom. Oveľa vecej môžeš zapôsobiť. Raz jem hovoril s jedným zamestnávateľom, ktorý odmietnú jednu uchádzačku, jem sa oprosil, čo a on hovorí, keď ona taká smutná, keď totálny pesimista, že to nie je chcel ju zobrať, bo to hovorí, že neznám čom a zleš to si. To je také také nelakavé. I netreba takých ľuďoch ani súditi, ani nič, len je s nimi ťažko. No. Je s nimi ťažko i sa ich bojať potom. I daj Bože, by sme i mne boli také furt len chmuráve, fňukáve i smutné i nešťastné, bo nás sa budú bojati. I nám, chrystianom, treba inšpirovati radosťou, optimizmom, láskou, odvahou, a ničím sa nedá tým zastrašiť. A to, že človek nemá nič na silu chtiť, neznamená, že sa nemáme snažiť. Treba sa snažiť a treba mať víru. Treba klopkať. Zdvorilo, netrepať pod bránou, potom, ale zdvorilo klopkať, sa snažiť, skúšať všetko i v lásky, i v práci, vo všetkom. Treba mať úsilie. I o tom vám poviem posledný prípad. Jedna virujúšťa bola 8 roky vdata, ale bezdetná. A po 8 rokoch, za tých 8 rokoch, mnoho sa natrapila. I raz na jednej besedi
jej duchovník povil, že nestrácaj nádej, budeš mať dieťa. I ona išla domu i po určitom čase mu napísala správu: Oče, uverila im. Verím tomu, že budú mať dieťa. I on ju pochválil, ale potom tak seba kriticky prišiel ku ikoni a hovorí: Bože, daj, že by ja tomu veril. Jak si ešte ani mal takú, aj si priznával slabosť, že jej povedal, že bude dieťa, ale hovorí: Daj Bože, budem tomu aj od srdca celého veril. I po určitom časi mu zase tá žena napísala: Oče, ideme kúpiť oblečenia pre decko. A vin hovorí: No dobrý, no výborný, choďte. A už vieš, ste hodná? Ona hovorí, že ešte nie, ale ja verím, že budete hodná. Dobrý, choďte. A ona hovorí: A modré? A otec sa prosí: A čo modré? A ona hovorí: Alebo ja verím, že to bude chlopec. A vin teraz zase, jak toto si prečítal, prišiel ku ikoni a hovorí: Bože, len daj, že by sa to stalo, bo keď sa to nestane, to nás vržene z cerkvi. Bo ja im je povedal, že bude všetko, hej, a teraz, keď ona sa sklame, to nejak vržene z chramu. Hej, len Bože, daj, že by sa to stalo. I chvála Bohu, o rok mu napísala: Oče, máme chlopca. Všetko prekrásne dopadlo, porodila dieťa, chlopca, i zdravé, i ona, i dieťa zdravé, všetko prekrásne dopadlo. Vidíte, je treba mať víru. Takú spokojnú, ale pevnú. A takú krásnu i láskavú. Vierme i moľme sa o spolu za všetko, čo potrebujeme v živote. Nedobíjajme sa toho, ale prosme o to. Netreba nám hlavou proti múru iti. Netreba sa trápiť a sužovať, že nemáme dačto. A ona, keď sa bola trápila, že nemá dieťa, vyšší horšie ľudov. Netreba sa trápiť, netreba sa hnívať, tak oto sa na Boha pohnívajú, na všetko netreba, to všetko také nedobre. Treba sa moliť, i treba veriť, i treba prosiť, i tak spokojný i vytrvalo celý život. Za všetko, čo nás trápi. Jakýkoľvek máme problém doma, v rodine alebo v roboti, všetko proste. Všetko proste. Každý deň pred ikonou kľaknite i všetko porozpraviajte Bohu. Ešte o takých ľuďoch, ktorí nás nechcú slúchať, hovoria sviat, nehovorte im o Bohu, hovorte Bohu o nich. Bo mnoho je takých, čo nechcú o Bohu slúchať. Veľa raz medži aj našima blízkama. Nás nebudú slúchať. I im o Bohu hovoriť sa nedá, ale môžeme Bohu o nich. I toto pomôže. I bude dobrý. I tak len sa moľme i virme i prosme i bude všetko prekrásne. Hospoď Boh nám v tom pomáha, tak jak sa Maria Egypetská dobila milosti Božej. I Hospoď Boh i nás ochotní obdariť. Sláva Isusu Christu. Sláva Bohu.